Napriek tomu, fakt, akože, nedá sa nič robiť, ale je to vždycky také niečo, keď som taká sama, tak si také pustím slzičku a poviem si, že asi nerobím robotu márne. Lebo to je strašne dôležité, mať pocit, že aj to všetko, čo ma to stalo, zdravie, operácie, kadečo, že to množstvo času, ktoré som venovala tejto robote, nie je márne.